Ти те називається веселу, як це райта влезею, а ти розважає. Хе-ха! Thank you.
hospodárka? Či špíte, či čujete, či svoju chudobočku vartujete? Či by ste nám dovolili jednu alebo dva piešničky vám zašpívať? Keď nám dovolíte, tam zašpívame. A keď nie, tam vám šumne cekujeme. Vyčujem na tomto videočku, že by ste chodili pomedzi stožočky, jak ja som mešačo pomedzi hvizdočky. To ja vám vyčujem. Kedy jasná hvízda z neba vychodzila, vtedy panenka Maria syna porodzila. Vtedy panenka Maria syna porodzila. Keď ho porodzila, šumne mu špíva. Hadziny, pieroše smejsky do dzediny, 4 tisíc na stúl, 4 voli na dvúr, tá dobrý večer do vašho domu. Ej, sláma, sláma, jaká štešlíva, co na ne? Pánu popovstene.
na polju urodi, vo dvore priklady. U komore veľo a u chyži vešelo. Že by ste chodili pomedzi stožočky, jak jasný mešačok pomedzi hvizdočky, to vám žičím a vinčuje. Vinčujem tomu domu a u ním každomu. Same perše gazdoj, že by mal 100 000 doľare tato. A po tým gazdini, že by še darila robota v kuchyni. Že by hačky netrepala, nem doľare ukladala. A zreco veľo milojci, že by boli dobre odkojci. Vinčujem vám vinče, no, bo ne znam nič inče. Vinčujem vám tak i tak, bo tamte, co idu za mnou, ne znaju ani tak. Thank you.
že by vám myši nechodili na priatka a na pradená potkany, že by ste rok nemali robotu s nimi. Šťastlivé sviatky vám vinšujem. Vinšujem vám vinš, teraz neviem nič. Na dvore som vedela a už neviem nič. Grajciarik mi dajte, s Bohom ostávajte. Šťastlivé sviatky vám vinšujem.
každý sa rok starí. Na Vianoce a v novom roku vinšujeme vám na stokrát. Teplé slnko na domovom, šťastia, zdravia akurát, aby vás mal každý rád.